Točím ich. Točím tie malé. Ja som to objednala a Pálo mi vravil, že to ten jeho kolega objedná na jeho ženu. A že to donesie potom. Paráda. Kedy to asi budeme mať? Hej. Ale pekná je, iba Veronka tam bola. Hej. Takže tá stála ty kokosov skoro 400 českých. Na internete je 330. Aha, no. To v Česku máš poštovné za to, vieš. Hej, tak hej. sa mi to už potom, aj tak bola iba jedna, no tak keby boli dve, možno ich kúpim, ale... Naspäť zlato, naspäť. Točím ich. No? Takú živú hráčku ešte nemala, vieš? Idem ešte rýchlo riadu myť.